OK. Pozrite sa, aký je Teo veľký. Napadlo ma tak celkom spontánne, ale toto video mám v hlave už dlho, ale napadlo ma to teraz to spravím. Že vám porozprávam o všetkých nosičoch a šatkách, ktoré som za posledný, už to bude rok, vyskúšala. Teo, nosil si sa rád? Teo sa stále nosí veľmi rád. Takže som si povedala, že vám teda natočím a porozprávam o nosičoch, ktoré som vyskúšala, aj o vlastne šatkách, ktoré som vyskúšala na nosenie a poviem vám takú moju užívateľskú skúsenosť. Kým sa do toho vrhneme, tak chcem ešte upozorniť, že nie som žiadna certifikovaná poradkyňa nosenia. Aj keď za posledný rok mám skúsenosti veľmi bohaté. A v každom prípade, čo som nevedela minulý rok a dnes už viem, čo je ergonomické nosenie a ako by mal vyzerať ergonomický nosič. To vám určite poviem vo videu tiež. Tak, poďme na to. A do vybavičky som mala preto pripravenú takú elastickú šatku značky Babylonia, dávam sem obrázok. Mala som pripravenú šatku značky Omnifera, takú tú klasickú tkanu. A mali sme doma ešte nosič Ergo Baby Embrace. Omnifera je takáto klasická tkana, viete, pevná šatka. A nosič máme takýto Ergo Baby. A teda tú šatku Babylonia už nemám, pretože tým, že bola taká, ona bola 100% bavlnená. Aj niektoré tieto tkané pevné šatky sú tiež 100% bavlnené, ale tamtá bola elastická, bola proste z takej tričkoviny. Začala by som tým nosičom Ergo Baby a potom sa dostaneme k tej elastickej. Nosič Ergo Baby nie je úplne ergo a to som nevedela, kým som teda sa nezačala noseniu viac venovať. A nie je ergonomický z toho dôvodu, že mal by sa dať nastaviť túto priestor medzi nožičkami a mala by sa dať nastaviť aj dĺžka tejto chrbtovej opierky. Nehovoriac o tom, že ten materiál by mal byť taký proste pre to babetko podajnejší. Ono, ako vidíte tuto, tak sa to dá nastaviť na vlastne iba na dva rozmery, východniarka. Čiže na dve šírky aj dve dĺžky. Pre väčšie babetko, pre väčšie babetko. Takže ono teoreticky je to ergonomické, ale len kým je tento priestor medzi nožičkami a táto dĺžka presná pre to vaše babetko, takže len na ten moment. Kdežto keď mám nosič, ktorý používam teraz, ten je rastúci a má možnosť nastaviť ako priestor medzi nožičkami, toto sa odopne, dá sa to úplne zúžiť. Je tu na to také udelátko zo suchého zipsu, toto celé sa dá úplne krásne zúžiť a rovnako tak tu sa dá nastaviť dĺžka tej chrbtovej časti. A takto sa dal nastaviť aj nosič od sestrice, ktorý som si v 6. nedeli potom neskôr kúpila. Takže, aby sme sa dostali k tomu Ergo Baby, my sme nevedeli o týchto veciach, čo týka ergonomie nosenia, takže som ho kúpila, stál ma pár eur, pre manžela. Tak sme ho aj mysleli a tak sme tento nosič, priznám sa, že aj využívali. Napriek teda tomu, že to asi nebolo úplne ideálne z hľadiska ergonomie nosenia. Ale môj syn, on tie prvé týždne žil v šatkách, žil v nosičoch, takže sme potrebovali, aby ho nosil aj manžel. On si ho do šatky nedával. Tak si ho dával do tohto. Čiže trávil v ňom Teo možno tak hodinu denne. Ale v podstate celý deň trávil v nejakom nosiči alebo v šatke. Takže my sme boli spokojní, ale chcela som vám to povedať, že to nie je úplne ergonomické, aby ste si proste radšej vybrali nejakú inú značku a nenechali sa zlákať pekným dizajnom, tak ako ja, alebo ako my. Je toľko k Ergo Baby. Proste nie je to úplne ergo. A dám vám sem niekde aj taký obrázok, že ako by malo to ergo vyzerať v rôznych vekoch dieťatka. No ale
Akože v každom prípade používali sme to, môjmu manželovi sa páčilo jednoduché nastavenie tohto nosiča, že naozaj sa to iba proste zakliklo. A dávala som môjmu manželovi vyskúšať aj nosič od sestrice a nebol mu vôbec pohodlný, nechcel ho, takže môjho manžela som presvedčila iba na toto. Pre mňa to bola obrovská pomoc, že si teda takto vedel zobrať a uspať ho. A dohodli sme sa s manželom, že tento nosič nepredáme, že on si ho chce nechať aj pre ďalšie bábätko. Takže napriek tomu, že úplne s tým asi nesúhlasím, ale nie je to úplne, že akože najhorší nosič, čo sa týka ergonomie, určite na trhu sú horšie, ale nie je to ani ideálne. To som vám chcela povedať. A teraz ideme k tým mojim veciam. Takže začala som nosiť miminko v tej elastickej šatke. A elastická šatka, mám tu na ukážku inú, je proste taká, že je z takej tričkoviny väčšinou a je proste elastická, tak ako to názov praví. A v tom je rozdiel od tej tkanej šatky, lebo tie sú také pevné. A teda začala som s tou elastickou šatkou. Viete, sa mi tu stavia na poličku. A to bolo pre mňa asi najlepšie, lebo skúšala som si dávať babetko aj do tejto Omnifera šatky. Mimochodom, krásna šatka, úplne ten dizajn je za mňa top, lebo vyzerá tak biznisovo, keď si ju uviažete, kdežto väčšina tých šatiek a nosičov v tej ponuke, ktorú som ja pozrela na internete, to sú samé také etnovzory a bolo pre mňa veľmi ťažké si nájsť napríklad nosič, ktorý by sa mi páčil. A ja som si, teraz budem asi skakať od jedného k druhému, ale ešte k tomu dizajnu som sa povedať, to je úplne diera na trhu. Sú jednofarebné nosiče, ktoré by boli krásne a čierne, alebo iba červené, proste pekné nosiče. Diera na trhu, všetky vyzerajú za mňa tak etno, šamansky, všelijako a hlavne nie tak, že necítila by som sa v tom dobre tým, že som ten nosič mala na sebe často. Neviem, ja sa doma rada proste oblečiem pekne a robí mi radosť, keď ten nosič nejako nekričí na mne, že nevyzerám ako proste nejaká batikovaná žena, ale páči sa mi, keď to nejako vyzerá. Preto ja mám teraz nosič čisto čierny od značky Lenny Lamp. A prečo som si ho vybrala, k tomu sa tiež dostanem o chvíľočku. A od tejto značky mám aj čiernu šatku. A potom mám ešte jednu šatku, tiež okrem tejto Omnifery, ešte tiež čiernu. Takže tak, teštičku. Dobre, to som opäť odbočila, takže Babylonia šatka bola úplne super. Ale najprv som nevedela, ako si mám elastickú šatku zaviazať. A neviazala som si ju úplne správne. Potom som na YouTube našla som potom na YouTube nejaké návody na elastické šatky a hneď to bolo lepšie. Sú vo vašom okolí, hlavne keď bývate vo väčšom meste, podporné skupinky. My bývame v ríky sveta, tu nič také nie je, ale ak bývate vo väčšom meste, sú rôzne špecializované obchody, podporné skupinky, a kde vám naživo nejaká, alebo sú aj certifikované poradky nosenia, ktoré si môžete pozvať k sebe domov a oni vám naživo ukážu, ako to viazať, ako si nastaviť nosy, dajú vám vyskúšať rôzne možnosti, pretože ja som napríklad v procese zistila, že mi úplne nesedia také tie rúbsakové nosiče, ukážem, lebo idem jeden taký predať. A že jednoducho ja potrebujem pri nosičoch, aj pri šatkách, všade proste križenie na chrbáte. To je pre moju asi stavbu tela, tým, že som drobná, neviem, je mi to najpohodlnejšie takto nosiť aj bábätko, ktoré má teraz už 9 kg. Už to vlastne nie je ani bábätko, ale keď si ho dám do takého rúbsakovitého nosiča, je mi neuveriteľne ťažký a keď si ho dám proste do nosiča, kde je to križenie na chrbte alebo do šatky, odľahčí mi to bábätko a je to úplne super. Takže za mňa, ale toto je moja osobná vec, toto si musíte proste vyskúšať. Tým, že som si ja nepozvala poradky nosenia, tak som si to musela proste kúpiť, vyskúšať, predať, hľadať a teraz už viem. Takže určite pohľadajte vo svojom okolí takú skupinku a potom je aj na Facebooku skupina Nosíme naše deti alebo Nosíme s láskou. To si nie som istá, dávam to niekde sem. A tam, keď si kúpite vy nosič, tak môžete sa nafotiť alebo so šatkou sa nafotíte a ženy vám poradia, či to máte správne uviazané,
Proste, akože veľmi milé sú tie ženy, nie sú nejaké útočné, takže určite ja som si tam viackrát som sa tam nafotila a mi poradili, kde čo ešte utiahnuť a tak. Takže bolo to super. A rovnako tak sestrice, čo som má od nich nosič, mi veľmi radili v správach, ako nastaviť ten nosič. Takže treba sa proste pýtať, poradia. Dobre, to bola odbočka a teraz už opäť teda k tým konkrétnym veciam. Takže začala som, čo sa týka novorodenca, mne bolo najlepšie používať práve tú elastickú šatku, lebo tá sa viazala najprv a bábätko sa potom do nej vkladalo. Keď už som si našla teda ten úväz, volá sa kríž vo vnútri z kapsol von, tak tento úväz, keď som si spravila s elastickou šatkou, bábätko sa vkladalo priamo do tej šatky na tele a to ste mohli vidieť aj v nejakom vlogu. A to mi veľmi, veľmi vyhovovalo. Tým, že asi najlepšie sa mi proste manipulovalo s bábätkom s tou elastickou šatkou. Ale samozrejme, najprv som si ju viazala takým tým klasickým spôsobom, kedy je ten kríž vonku a kapsa akoby vo vnútri. To je ten najzákladnejší úväz. A bolo to v pohode, akože mala som ho tak, ale keď som objavila ten správny úväz na elastickú šatku, tak to bolo akože 1000-krát lepšie. A striedala som si to aj s tou šatkou Omnifera, s tou tkanou, lebo občas mi ju Tejko pocikal tú elastickú a tak. Takže som to striedala a môžem povedať, že bolo fajn aj v tej tkanej šatke, páčilo sa mi to, ale na tú manipuláciu s tým novorodencom naozaj myslím tým tie prvé týždne, 5 týždňov. A mi to bolo naozaj najlepšie s tou elastickou šatkou. Potom na konci 6. nedelia som začínala pociťovať takú potrebu mať aj nosič, pretože a nechcela som ten Ergo Baby, lebo už som vedela, že nie je Ergo a moje bábätko, ja som mala takéto nepoložiteľné bábätko, aké to nie je úplne pekný popis, lebo vlastne to je prirodzené, že dieťatko chce byť so svojím rodičom. A mne veľmi pomohol. Teda som začala tak pociťovať, že chcem aj nosič kvôli tomu, že tým, že som to bábätko nosila fakt, on mal, viete, aké má bábätko bdele okna, pár minút bdele okno a potom zase spí a on na tie spánky bol stále pri mne v nosiči, nemohla som si s ním ľahnúť do postele. Mali sme ešte aj takú tú hombu, tá bola tiež fajn, občas sa to podarilo a spal v tej hombe, ale inak stále v šatke, takže, alebo v nosiči na mne. Takže som začínala pociťovať na konci 6. nedelia takú potrebu si zadovážiť ešte aj nejaký nosič. A kvôli tomu, že už som bola otravená z toho si dokola viazať tú šatku a chcela som niečo, čo si iba nakliknem. A s takouto malou dušičkou som dúfala, že keď zaspí bábätko, že budem vedieť vyklopiť. Že budem vedieť zo seba dať dole a niekde položiť, aby spinkal napríklad v postielke alebo práve v tej hombe. Lebo z tej šatky proste som ho nevedela vybrať tak, aby ostal spať. Neskôr som zistila, že ani z nosiču ho neviem vyklopiť, proste on spinkal iba pri mne v pohybe, tak to mal rád. A môžem vám povedať, že nebola to nejaká moja zlá technika vyklápania, ale proste to bolo vekom bábätka. Zrovna včera som to skúšala, že som ho proste takto uspala v nosiči za chôdze, lebo momentálne má také obdobie, že už mal obdobie, kedy som v pohode mohla ležať s ním v postielke, keď spal a teraz zase také obdobie, že tam nevie sa zrelaxovať, nevie sa prestať hýbať, takže ja mu ho uspať v pohybe a potom je to dobré a skúšala som to práve takto, že v nosiči a dať ho potom do postele a vyšlo to. Takže asi je to vekom, že už proste nepotrebuje tak ten nepretržitý kontakt. Takže za mňa tá elastická šatka bola super, ale vydržala nám iba do nejakých 2 mesiacov, do nejakých možno 6 kg, keď mal Tejko. Napriek tomu, že na tých šatkách elastických sa píše, že sú do 15 kg, ja si nedokážem predstaviť v tom mať 15 kg dieťatko, pretože už ako mal 6 kg, ono to prúži, ide to dole, tým, že je elastická a už mi bol ťažký v tej šatke. Rovnako tak teraz, ako je leto, začalo byť horúco, tak mne sa zdá, že dosť sa teda potil aj v tej Omnifere, napriek tomu, že to je ľan s bavlnou a s merinom, tak sa v tom potil. Potom v tom mojom nosiči to je bavlnený, tiež sa potil, takže som chcela niečo tenšie, tak som si
požičala na vyskúšanie takúto elastickú šatku, tak aj vrátim, pretože som ho do nej dala už tých 9 kg, to som mala úplne ho niekde dole pod pupkom, to bábätko. Takže si neviem predstaviť, že ako v tom ľudia nosia 15-kilové dieťa. Predpokladám, že nie, že to je iba nejaký záťažový test výrobcu. Takže elastické šatky áno, za mňa palec hore, ale iba na tie prvé týždne a potom to už proste nešlo. Na konci 6. nedelia som si teda kúpila nosič, vybrala som si podľa aj skúsenosti kamarátky, proste sestrice Carrier One a priznám sa, že asi ma prevalcovali nejaké hormóny. Bože, kúpila som si dizajn, že nosím šťastie. Krásny, ale tí, čo ma poznajú, tak vedia, že ja nepreferujem nič s dizajnom. Ani nejaké, akože mám málo vecí, ktoré majú nejaký nápis. Minimálne to nosím a ešte to bola taká, že vínovo-červená farba, tak to ešte tak ako nejako zapadá do toho, čo rada nosím, ale ako teraz by som už túto chybu neurobila, lebo ja naozaj, potom ma to iritovalo, že som si chcela niečo obliecť a ten nosič mi tak neladil v tom. Ja neviem, ja som proste na toto chorá. Ale toto je opäť veľmi individuálne. Nosič sám o sebe bol super. Dal sa krásne nastaviť, ergonomicky na to bábätko. Majú výborné návody na internete, ako hovorím, pomohli mi aj cez správy na Facebooku, aj v tej skupine na Facebooku nosiacej žienky. Takže som si to nastavila, krásne, pohodlné, bábätko v tom bolo spokojné, mne to vyhovovalo, ľahko som si to naklikla na seba, nemusela som si to viazať, bola som veľmi spokojná a šatku som potom jedno obdobie takmer vôbec nepoužívala a potom som to tak nejak striedala ten nosič, touto šatkou Omnifera a akože spokojno za mňa. A ten nosič som po pol roku potom predávala, pretože som došla do bodu, kedy mi v ňom bábätko začalo byť ťažké. A nedokázala som si to nejak nastaviť rôznymi spôsobmi, skúšala som, aj sme si písali so sestricami ako som sa pokúšala si to prenastaviť, ale jednoducho bolo mi to proste také ťažké. Dávam sem fotky, ako ten nosič vyzeral pre predstavu. Takýto rúbsakový, hej. Viete, že máte tu takéto vypolstrované, malo by to byť pohodlné, to ale vôbec mi to nebolo pohodlné. A tak som ten nosič potom sa rozhodla, keď mal toľko pol roka, že bol proste drahý už na kúpu. Som si kúpila nový, tak som si povedala, že ho predám a že si kúpim iný nosič a práve v tej skupine na Facebooku mi ženy poradili, že je veľmi možné, že potrebujem práve to kríženie na chrbte. Vtedy ma napadlo, že máme doma ten Ergo Baby, no napriek tomu, že nemám vôbec vypolstrované tieto, dala som si ho, tak áno, bolo to oveľa lepšie, šatka, top, úplne vždycky mi odľahčila a takže mi to nešlo do hlavy, že prečo v tom nosiči mi je taký ťažký. Tak asi je to proste tým. Ale toto je veľmi individuálne a preto hovorím, že je najlepšie, keď sa vám podarí si tie veci nejako vyskúšať. Tak a na Vinted, to je taký môj dobrý tip pre vás, som potom si kúpila som objavila značku Lenny Lamp, to je poľská značka, ale tiež robia ergonomické veci, robia krásne nosiče a mňa dostal teda, ja mám takýto, to je vlastne, volá sa to niekedy Meitai, alebo hybridný nosič, proste, že toto má ako šatku a táto časť je nosičová, takže je to také, že nemusí sa to až tak viazať ako šatka, ale zároveň chce to trochu cvik. Keď som si to dávala do neho tejka prvýkrát, tak som si hovorila, že fú, a že je mi to ťažšie zaviazať ako šatka, ale teraz to už dokážem urobiť proste bez zrkadla po tme. Si bábätko naviažem do tohto nosiča. A opäť, napriek tomu, že nemá, lebo toto zase ženy v tej skupine kritizovali, že nemá vypolstrované tie, že keď to máte na pleci a tak. Mne je miliónkrát pohodlnejší ako proste tie vypolstrované sestrice. Ale tým nehovorím nič zle proti sestriciam, ani proti Rišinom a podobné. A potom ešte Bilenka sú Slováci, ktorí šijú nosiče a Mojo sú slovenské nosiče. Je veľa značiek slovenských, ktoré šijú naozaj nosiče. A niektoré tie značky, napríklad Bilenka a Mojo, viem, že vyrábajú nosiče, ktoré sú takto ako s tým polstrovaním, ale sa krížia vzadu. Ja som nad tým rozmýšľala, že si kúpim Mojo Cross, ale potom som našla proste na Vinted tento. A že čisto čierny halo, takže bolo rozhodnuté a
Kúpila som si ho a to je taký super tip odo mňa, možno pre vás, že naozaj pozrite tie nosiace veci na Vinted, lebo tam majú šatky a všetko za super cenu. Ja to kúpujem z druhej ruky a vôbec sa toho nebojte, lebo napríklad šatky, ktoré sú už takzvané znosené a sa s nimi lepšie proste manipuluje, než tie úplne nové sú veľmi pevné. Aj tá Omnifera už teraz po pol roku je taká, nie je pružná, ale jednoducho sa mi do nej naviaže teo, lepšie sa mi uťahuje a tak, takže a nebojte sa vôbec šatiek z druhej ruky, je to úplne v poriadku a práve, že sú častokrát lepšie ako úplne nové. Takže tam som našla tento nosič Lenny Lamp, je to Lenny Lamp Hybrid a za mňa je to topka, fakt, že a tým, že je rastúci, je od narodenia do, akože mal by byť do 20 mesiacov, ale vidíte, že môjmu Teovi už sme teda tu, že takmer 20 mesiacov a myslím si, že o chvíľku z neho vyrastie. A tento nosič sa dá používať aj na chrbát, čo teraz veľa využívam. Opäť s krížením vpredu si to viažem. A mám aj nosič, ktorý je špeciálne na chrbát. A opäť mi nevyhovuje, že je taký rúbsakový. Ja sa tu hrám s tými vlasmi, lebo viete, väčšinou ich mám drdole a nie som na to. A vôbec zvyknú sa, že mám vlasy. Toto video bude hrozné, ale ja ani neviem, či vám to nejako pomôže, ale mne to pomôže, sa tu takto vykecam. Takže OK, takže toto tu je za mňa môj najobľúbenejší nosič. Som rada, že som ho objavila, plus to, že je čisto čierny. Super. Potom som teda už sa rovno ponorila do značky Lenny Lamp, lebo sa mi to páčilo a kúpila som si od nich aj takýto nosič, ktorý nemá ten pás, ktorý by sa zapínal vpredu a sa iba takto nahadzuje. Je to špeciálne nosič len na nosenie na chrbte. Ale opäť je mi toto nepohodlné, že je tu takéto polstrovanie a keďže sa ten môj nosič dá používať na chrbát, lenže som sa bála viazať si babetko, že si ho takto prehadzovať a teraz už keď je to väčší, tak už proste sa až tak nebojím si ho dávať na chrbát. Tak tento budem posúvať ďalej, ale veľmi fajn. Som si potom od Lenny Lamp, keď som na Vinted videla, že je aj takáto šatka, je to vlastne ring sling, že ona sa zaviaže a potom si to takto prehodíte cez plece a máte babetko na bok alebo vpredu. Toto mám veľmi rada, keď idem niekam iba do mesta na nákup. Teo sa z toho rád pozera a mal také obdobie, že mu vadilo byť vlastne v nosiči vpredu, že nevidel do boku. Teraz už sa vie vytočiť, ale bolo to také 3 mesiace, kedy vyžadoval nosenie na boku a mne sa ho nechcelo nosiť toľko v rukách a opäť toto tu krásne odľahčí. Mala som shodou okolností aj nosič a Baba Sling, ktorý je vyslovene na nosenie na boku a opäť bol taký ten polstrovaný, bolo to pre mňa úplne hrozne nepohodlné, kdežto táto šatka na bok krásne rozloží tú váhu, tá sa krásne vám rozloží a je to fantastické. Takže mne veľmi vyhovuje táto šatka na bok. Viete si aj klasickú šatku zaviazať na bok, ale proste s tým ring slingom sa ľahko manipuluje. Ak viete si k šatke kúpiť aj len samostatne tieto kolieska, a že si vlastne z klasickej šatky urobíte ring sling. Lebo toto je vlastne tak, že má tie kolieska všité, ale viete si to urobiť bez toho, aby to bolo všité, takže proste nemusíte si kúpať ring sling, ale ja neviem, bála som sa proste použiť iba tie kolieska, teraz som si jedny objednala, aby som mala ešte k ľanovej šatke. Takže za mňa, keď porovnávam nosič na bok a ring sling, jednoznačne topka ring sling. A samozrejme aj šatku si viete zaviazať aj na chrbát, nepotrebujete nosič na chrbát, ale to je za mňa vysoká škola. Zabudla som, kde som skončila, pretože bola ďalšia pauza na cicík a myslím, že toto video je taký chaos, že asi nikomu nepomôže. Ale hádam, hej, dajte mi do komentáru, keď budete mať otázku, to bude fajn. Ale chcela som vám ešte teda porozprávať o teda tej šatke Omnifera. To je šatka z ľanu, z merína, tuším, a z egyptskej bavlny. Veľmi príjemná pre bábätko, aj pre mňa. A rastie s nami, používam ju dodnes. Takže za mňa, ak zainvestujete do kvalitnej šatky, tak ju budete používať možno aj celé to obdobie nosenia. A čo sa týka číslovania inak tých šatiek a veľkosti, to som ja nikdy nevedela.
ale oni radia, že podľa konfekčnej veľkosti a zároveň podľa konfekcie bábätka. Takže keď ste vy S alebo XS a zároveň máte mini bábätko, tak vám stačí tá najmenšia šatka a potom postupne možno narazíte do bodu, že to bábätko už veľmi vyrástlo, ale ja som zatiaľ ešte nenarazila na ten bod a už vám tá dĺžka šatky nestačí, tak si treba kúpiť dlhšiu. A je to podľa konfekcie, ako náhle vám rastie konfekcia, tak sperte aj dlhšiu šatku, lebo potrebujete vlastne viac látky na omotanie okolo svojho tela. A teraz v lete, keďže, ako som vám spomínala, bolo dosť horúco mne aj Teovi, v týchto bavlnených všetkých šatkách a tak, zase sa postavil. Som opäť bola na Vinted a našla som tam takúto krásnu 100% ľanovú šatku od značky Disu. Je tenká ako pavučinka, výborná. Už som ju otestovala v horúčavách a naozaj sa Teo nespotil, takže ľan za mňa top. Ako vidíte, ona je dosť priesvitná. A tým, že je taká tenká, tak môže tá šatka vlastne byť trocha keby pružná. A nie je pružná, ale keď si uviažete, môže v nej byť dieťatko troška ťažšie ako v tejto klasickej šatke. Aj ja mám taký pocit, že v tejto trochu viac cítim Teové kila, ale nie je to také hrozné ako s tou elastickou šatkou a ja to mám hlavne teraz na leto. Inak krásna, je to Disu, divoké šátky, som si to našla. Krásna, aj keď budem mať vlastne ďalšie bábätko, určite ju ešte využijem. Opäť čierna, všimli ste si, ja mám na to asi nejakú slabosť, že mám tie čierne šatky. K tejto konkrétne som si kúpila aj tie krúžky, že si z toho budem robiť aj takú tú šatku na bok. Keď niekam proste pôjdeme, tak to uvidím, ako pôjde. Ešte som nikdy si takto s krúžkami šatku neviazala, ale myslím si, že je to o zvyku. Vlastne tak ako všetko pri tom nosení. Ženy sa veľmi boja tých šatiek, mám taký pocit, v tých skupinách stále hľadajú väčšinou nosič a tak a od tie šatky majú obavu, lebo ich treba viazať, ale z mojej skúsenosti je to naozaj také, že treba vyskúšať a párkrát si to babetko uviažete a potom to už budete robiť aj po slepiačke. Nie je to žiaden problém a teraz aj rada, hoci kedy si nájdem na YouTube nejaký iný úväz, vyskúšam, je to taká fun s bábätkom. Party, viazacia party. Takže určite sa pri striehaní tohto videa budem chytať za hlavu, ale nevadí, som rada, že som niečo natočila takto s Teom pod nohami. A možno na záver sa asi pýtate teda to, čo som sa pýtala aj ja, že či si zadovážiť šatku alebo nosič. A moja odpoveď vás asi neprekvapí, ale myslím si, že je dobre vyskúšať aj a potom sa rozhodnúť, ale rozhodne sa netreba báť toho viazania tej šatky. A čo používam najčastejšie ja, je jednoznačne ten hybridný nosič. Pretože ako sa Tejko hýbe, tak nie vždy sa mi ho podarí do tej šatky dobre uviazať. Občas to mám krivšie a tak, pretože on sa niekde nahne a som z toho potom taká, že na nervy, hej. No, takže za mňa nosič vyhráva. Tým, že tá manipulácia s babetkom, aj keď toto je poloviazací nosič a treba si ho uviazať, napriek tomu sa mi manipuluje s Tejkom oveľa jednoduchšie ako so šatkou. Ale rada si ho uviažem aj do šatky, rada si to tak prestriedávam. No keď sa nad tým zamyslím, tak úplne, že najčastejšie používam nosič. Či už dopredu alebo na chrbát, ale keď tak idem, že idem si niečo zvoliť, v drvivej väčšine siaham po nosiči. A potom sa mi ešte páčil teda ten ring sling, tá šatka na bok, keď sme niekam išli do mesta, pretože to som si iba hodila som si ho sem a on bol zvedavý, mohol pozerať. Ale teraz sa dokáže už tak dobre vytočiť aj v tom nosiči, čiže už ani ten ring sling až tak akože nepoužívam. No a to ešte samozrejme pri tom ring slingu a pri tých nosičoch na bok je vždycky zaťaženie na jedno rameno, takže to nikdy pre mňa nebolo na nejakú dlhú dobu. Kdežto keď máte zaťaženie na dve ramena, môžete aj 2-3 hodinky úplne v pohode ho nosím a nemám s tým problém. Pri tom ring slingu vydržím tak hodinku a potom už to nechcem. Dobre, takže čo z tohto si odnášam? Že som maniak na čierne šatky a nosiče. A že sa teším, keď budem mať znova bábätko a budem ho znova nosiť tak veľmi často, kým pri Tejkovi. A že sa teším, že teda ešte stále nosím a teraz, ako to už nie je úplne, že tak často ako bábätko, tak si to viem neuveriteľne užiť. Vždy aspoň
Väčšinou je to minimálne raz do dňa, čo ho nosím ešte stále. A sú dní raz za čas, kedy ide dvakrát do kočíka a potom už, lebo áno, už sa konečne kamaráti s kočíkom, tak potom ho už nenosím. Ale to je minimálne. Väčšinou ho ešte aspoň raz nosím a viem si to veľmi užiť teraz, ako je to už iba raz do dňa, že už to nie je stále. Mám veľmi rada nosenie detí, myslím si, že je to krásne mať ho takto pri srdci a myslím, že jemu sa to páči a vždy sa tak upokojí v tom nosiči a je rád. Takže je to také vzájomné. A do budúcnosti, kebyže mám ďalšie babetko, čo by som si do výbavičky zadovážila, je, že by som znova si zadovážila elastickú šatku. A tamto som mala tú Babylonia iba požičanú, takže to som vrátila, už by som si kúpila nejakú tiež. Už to chcem dokončiť tejku. Tie prvé týždne si určite znova zadovážim elastickú šatku a budem potom používať tento hybridný nosič, pretože ten sa dá používať od narodenia. A určite si vo svojej zbierke nechám aj klasickú takú tkanú šatku. Asi tú ľanovú tiež, lebo viete, na leto. Proste všetky si nechám, lebo sú super. Ale ak vám to malo niečo dať, tak dúfam, že vám toto video niečo dalo. No, keď budete mať nejaké otázky, určite sa pýtajte do komentárov a za mňa, keď si budete vyberať, tak hlavne myslíte na ergonómiu, nepozerajte len po dizajnoch. Ale hlavne si berte fakt niečo kvalitné, ergonomické, pretože to bábätko sa v tom vyvíja, to je asi najdôležitejšie a fajn je vyskúšať si rôzne možnosti, to som sa za túto moju nosiacu cestu naučila, že nie všetky možnosti vyhovujú všetkým ženám, takže si nájsť to svoje. Dobre mi to padlo si s vami troška porozprávať, takže dúfam, že sa máte fajn, my sa máme fajn a niekedy dovidenia.